Národnej rady chce niečo ešte povedať. Poslanec Národnej rady, pán Majer. Rád by som prečítal stanovisko alebo apel na poslancov ešte pred hlasovaním. Pánom Maničákom ste boli v stanovisku ministerstva riadne upozornení na konkrétne porušenie zákona a preto sa schválením tohto dokumentu dopúšťate trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 32. Neužil právomoc ten, ktorý to písal? A keďže taká veľká verejná mienka je proti... Môj návrh je, skúste vyhlasovať referendum v tejto obci, keď je to také rozporuplné. Toľko ľudí je proti, niekoľko ľudí, alebo toľko ľudí je za. Vyhláste referendum v tejto obci a bude to proste... Územný plán sa nerobí referendum, neblázni. Ale to nie je... Zajtra na referendum idem aj ja. Ale nerozprávajte tu nezmysl. Ale to nemá... Nestrašujte ľudí, Burník Šopa, odkiaľ ste prišli? Ale ja... Čo je to? Aké strašenie? Hovorím, aké strašenie? Čo je to za strašenie? Prepáčte, akože ako referendum si myslím, že občania sa môžu vyjadriť zásadným veciam. Nejdu zajtra. Súhlasím, poslíšiť právomoci poslancov. Súhlasím. Toto bol apel na obecné zastupiteľstvo. Ale to nemá nič spoločné. Pán doktor, je to trestný čin? Keď vedia niečo? Udavriť by nemôžete, Dobrý, keď som ale pánovi Balaškovi dával právne rady, ale v kancelárii, môžem poslať? Súme, že už vám nikdy rady nebude. My sme tu hovorili o tom, že táto aktivita je politizovaná. Poslancovi, ktorý tu na není, ktorý leží v špitáli, telefonoval pán Fígel, aby to nehlasoval. Tak mi nehovorte, že to nie je politizované. Vy tu robíte tančeky a netancujte nám tu politiky. Ja tu nerobím žiadne tančeky, ale obhajujem záujmy mojej mestskej časti, kde sú ľudia, ktorí budú hodnotiť to, čo sa dopúšťajú sa trestného činu. Dopúšťajú sa alebo nedopúšťajú. Iba jednu vetičku. Vy ste hovorili stanovisku Krajského stavebného úradu. Tak vás musím upozorniť, že proti tomu ministerstvo pôdohospodárstva životného prostredia je ústredné na štátnej správy, takže na dne. Takže ste boli riadne upozornení. To, čo tu čítal pán poslanec Národnej rady, paragraf 326, odsek 1, písmeno C, keď si verejný činiteľ, čo samozrejme určite uznáte, že ste všetci deviatí, nesplní povinnosť vyplývajúcu z jeho právomoci, tak sa dopustí tohto trestného činu, akože ja... Že k tomu môžete veriť, nemusíte to v poriadku. Ďakujem. Ja by som chcel ako Chorvátskeho kraju chcel ospravedlniť za naši obecný zastupiteľstvo pánovi starostovi Mrevovi. Ďakujem pekne. A pán Žiak, vaša hamba je, že naši ľudia musia stať pod oknom a sledovať zastupiteľstvo. Však keď ste videli, aký je veľký záujem, tak sa tu mali pre mňa dovedať. Končím.